Občianske združenie sa snaží poukázať na nedostatok informácií pre telesne znevýhodnených ľudí. Pomôcť sa im snaží zatiaľ na stránke go.ok.eu. Stačí si do vyhľadávača zadať informáciu, odkiaľ kam sa potrebujete dostať a filter vám vyhodí, s akými bariérami máte na vašej trase počítať. Ja by som si navolil, že mám vozík v šírke 80 cm, prekonám prekažku vo výške 2 až 5 cm, vyžadujem v nejakom objekte treba vyhradenú toaletu a vyhradené parkovacie miesto. A to mi stačí na to, aby som vlastne na stránke si vyhľadal nejaký objekt, ktorý mám akože v záujme navštíviť. Takéto informácie by sa mali čoskoro objaviť aj v mobilnej aplikácii. Ocenia ich nielen ľudia s obmedzenou schopnosťou pohybu a orientácie, ale aj matky s detskými kočíkmi. Ja si myslím, že tá skupina ľudí nie je len o zdravotne postihnutých. Ja si myslím, že aj zdraví ľudia majú špecifické problémy. To znamená, dá sa vlastne pomôcť navzájom. Chceli sme to urobiť ako online aplikáciu, pretože všetky vydávané písomné formy sú hneď zastaralé. Väčšinou ju vydávajú vlastne ľudia iba na báze nejakých svojich pocitov. Realizácia projektu je momentálne závislá od financií. O spoluprácu chce občianske združenie požiadať aj samosprávu hlavného mesta, vzhľadom na fakt, že projekt má výrazne pomôcť aj obyvateľom Bratislavy.